Poďme si mi zahrať Spikeball, to je taká nová vec. Áno, viem, lebo nebudem sa tajiť, že som to už teraz videla v dnešnom teleráne. Mládežníci sa tu chystali, dokonca Tomáš si to vyskúšal. Poď ich nechaj hrať, nechodím teraz tuto, pozri, veľmi mu to ide, však potom nám to aj ukážeš. To celkom šlo. A sme veľmi radi, že tu môžeme privítať Damiana Vizariho, ktorý je ambasádor Spikeballu, a Sebastian Mezej, ktorý je profi hráč Spikeballu. Vítajte, chalani, ahoj. Dobré ráno. Na začiatok musíme vysvetliť, čo to je? Ten Spikeball. Do seba poď, chop sa toho. Tak Spikeball, v podstate, ako môžeme vidieť, tak potrebujeme na to sieťku, tú trampolínu. A šport sa volá v podstate Roundnet, ktorý vznikol v roku 1989. Ale brand Spikeball, môžem loptičku, ktorý vidíte túto, pochádza z Ameriky a ten vznikol v roku 2008. Ako keby taký prvý prototyp a neskôr sa to v podstate ako keby upgradeovalo až na ten level, že... V podstate ten šport dlhšie funguje, ale ten Spikeball to trošku tak rozšíril, že to... Dobre, čiže máme tu takéto zariadenie, máme tu k tomu loptičky, hrajú to 4 ľudia, sú v tíme 2 proti 2. V podstate ako pri plážovom volejbali máte... Jasné. Hra sa začína podaním a máte 3 dotyky. A potom cez tú sieť to musím buchnúť. Musím to odraziť cez tú sieť. Nemôže sa chytať loptička, musí sa to odrážať. Dobre, ako sa to boduje? Lebo ty si profi hráč, čiže predpokladám, že to má už aj na nejakých súťažiach presne stanovené pravidlá a tak ďalej. Tak dokoľko sa napríklad hrá? Zvyčajne do 21 alebo do 15. Jeden bod vždy za víťazstvo v jednom kole, hej? A musí byť dvojbodový rozdiel, samozrejme. Dvojbodový rozdiel. Na konci hry. Dobre. Ako dlho sa ty tomu venuješ? Tak poznám to už, dá sa povedať, 4. rok, ale serióznejšie sa tomu venujem 2 roky a hrám to po turnaji už tak 3 roky a takisto chodím aj... A už si všeličo aj povyhrával však? Ako hej, povyhrával som na Slovensku, čo sme mali tie menšie turnaje, tak tam prvé miesta samozrejme. A potom v Česku som mal 3. miesto v halovom turnaji a v Londýne taký môj najväčší úspech. Som získal ako keby pro titul minulý rok. Treba ešte povedať, že ide na majstrovstvá sveta v auguste. Kde budú majstrovstvá sveta? Takisto v Londýne. V Londýne. A budem reprezentovať Českú republiku tým, že Slovensko ešte nemá dostatočný počet. Nemá spoluhráča, tým, že je jediný pro, takže vlastne musel si nájsť... Ale pozerám, že Dano kapitán, tohoto asi zaujalo tá hra, tak možno máš nového spoluhráča. Inak môžeme povedať vtipnú prírodu, že keď sme prišli ráno do Telerána, tak bol tu Dano kapitán, ktorého sme nemali v scenári, že bude našim hosťom a nechápali sme, že čo tu robí. Tak sme išli za ním a on povedal, že prišiel si zahrať Spikeball, aké pekné, že? Hej, ty si ale povedal, že možno v zahraničí, že sa to hráva úplne, že už bežne všade, v parkoch a tak ďalej. V Bratislave, ktorý sa organizoval, prišli chalani z Viedne a povedali, že tam sa to hrá v každom parku. Hej, takže už je to možno rozšírenejšie a príde to na ten na Slovensku. Ja si myslím, že na budúci rok to už bude všade že to prepukne. No, super je, že je to naozaj skladné, je to nenáročné, že to vieš hoci kde vytiahnuť a hoci kde si zahrať, vieš? Áno. To je veľmi, to by som tiež rád vypichol, že vlastne dá sa to zložiť a hrať všade, na záhrade, na pláži. V exteriéri, v interiéri. Treba povedať, že nie je to kontaktný šport, čiže tam, áno, je bezpečné. Keď pozerám, že ako tam človek sa musí naťahovať, takže musí sa asi dobre rozcvičiť predtým, ale človek si aj zanaká pri tom, že asi, ako je to taká makačka trošku na kondičku a podobne. Ja by som povedal, že zo začiatku ono to môže človeka veľmi chytiť, ak mu to povede, alebo ani moc nie. Určite, ešte sú len dve možnosti. Ale samozrejme ten šport, v podstate podľa toho, na akej úrovni ho hráte. Keď ho hráte na vyššej úrovni, tak je to makačka a potrebuje to ako keby veľa hodín sa dostať na tú úroveň, ale keď ho hráte tak, že ako keby hobby, amatérsky, pre zábavu, tak sa to dá hrať všade. Ja by som práve povedal, že my to hráme od januára a každý to vyskúšal, každý to chytilo. Že ešte som nezažil viac taký chytlavý šport. Počúvajte, ako je to vlastne so ženami? Lebo pozerám sa, že tu máme 2 kočky. Môže sa to hrať teda už aj na tej profi úrovni, sa teraz pýtam, že sú také zmiešané družstva, alebo môžu byť dokonca aj zmiešané páry, že muž so ženou idú proti sebe? Áno. Ak sa hrá napríklad muž-žena, tak musí byť automaticky ďalší tým, takisto muž-žena. Nemôže byť, že muž-muž, ale... A je to naozaj pre každého, lebo viem si predstaviť, že tak ako my, tá mladšia generácia, nás to môže chytiť. Tak potom aj
však napríklad aj skôr narodený, ale napríklad aj deťurence sa vedia takto vyšantiť. Je aj taký spikeball set viac pre deti určený, ktorý má väčšiu plochu, väčšiu loptičku, aby presne to dieťa sa s tým ľahšie hralo. Aby sa trafili do toho, no to by som potrebovala ja, chalani, to ste mali doniesť. Mám tu vlastne tú loptičku, môžeme doniesť ukázať. Loptička pre deti, hej? Ono je to v podstate takých vakov, že to je také mobilné, v podstate sieťku len aj toto vieš celé normálne rozložiť, zložiť, hej, že to, aby je to veľmi ľahúčké. Akože normálne, aha, voilà, na nákup do nákupného centra. Ja si viem predstaviť presne, ako množstvo detí zbada toto a povie, že aha, že to pre mňa chalani, toto ja ukáž, aký je trápim. rozdiel medzi nimi. A to je No tiež dobre, tak taká ja ti meka? nahrám teraz. Áno, a ja mám do toho len buchnúť? Dobre, skúsime, hej? No, poďme na to. No. Druhý pokus. Skúsime Ale menšiu. lebo nie, lebo vieš prečo? Lebo ty Áno, si mi dal prasiatko. komár letel, áno, Nie, ty si mi dal Ľahšie prasiatko. nahrať, ako hneď No, tak trafiť. poď ja ti piati, No, dobre? poď. Lebo ty si mi to do tohto a to zmenilo smer. Ideme spolu? Samozrejme. Ja som vedela, že no, to tak- nemáme robiť. Ale dobre, kung fu, tak však podľa to. A to nemáš hodiť. Ja, že to mám tak... No. Však to bolo na teba. Nevedel som, že ešte Čo, smedal ale vôbec nahrávka. sme to takto Najprv si túto musíme pozíciu. určiť, že či sme... Dobre, my sme spolu, oni sú spolu, hej? Dobre. Takže nahrávky. Ako už mám asi hovoria Počkaj, z režie, ktorú že... ideš? Toto nič, to si nevšímaj, ty tvoju, však Tak a tvoju čo ju senior, držíte, no teda pre deti, pletíte? poď. Takže hráme Podanie. decko, hej? Podanie Ale to a to máš- mám tiež dať do... Do Do sieti. sieťky, najde do Nie hodiť. Buchnúť. Ja aj do sieťky. Ešte Veti, jeden. pozri. A teraz nahrávka. Aha. Poď. Zakončí. Nevadí? Trošku komunikácia. No tak presne takto to vyzerať nemá, ale viete čo, my Nevadí, ale trošku je to zábava, potrénujeme. pozrite sa, však o to nejde. My no. trošku potrénujeme a potom vám ukážeme, že ako sa to robí. Máme tu nejakých vyzývateľov, ja si myslím, že dnes to dáme. Čo poviete? Dáme? Nedáme? Dobre, Peti? áno. Nahrávka. Nedáme. Kašlíme na to. Dobré ránko.